Okná sú nepochybne jedným z najbežnejších miest, cez ktoré dochádza k vlámaniam do domov a budov. Aby sa teda takéto riziko minimalizovalo, sú potrebné niektoré opatrenia. No samotné bezpečnostné fólie rozhodne nestačia. Aj preto slovenskí vývojári z Rakistavu vybavili svoje plastové okná v rodine Energeto hneď niekoľkými inovatívnymi technológiami. Tie pritom zvyšujú nielen bezpečnosť okien pred zlodejmi, ale zároveň chránia aj používateľa okien pred nešťastnými náhodami. S kamerou sme sa boli pozrieť priamo v Raslaviciach, ako ich okná vznikajú. Moderné okná dnes musia spĺňať viacero vecí. V každom prípade je to energetická efektívnosť, čiže schopnosť čo najviac znížiť únik energií. Na čele rodiny okien Energeto tak stojí model Exclusive, ktorý sa môže pochváliť energetickou efektívnosťou na úrovni len 0,66 W na meter štvorcový a Kelvin. No okrem toho výrazne zvýši i bezpečnosť domu či bytu. V prvom rade je sklo vlepené priamo do krídla okna. Ide o silné spojenie dvojdĺžkovým lepidlom, ktoré je na jednej strane prvkom bezpečnosti, na druhej tiež znižuje únik energií. No hlavným ochranným prvkom je samotný rám okna, ktorého profil obsahuje niekoľko inovácií. Pokusom o vlámanie výrazne bráni pevný stredový doraz. Ide o prvok, o ktorý sa opiera profil krídla okna. Vo väčšine okien je tento tesniaci komponent skôr gumený, a tak nie je problém krídlo so skrutkovačom podobrať a vypáčiť. Nie však so systémom z Rakistavu. Cez náš pevný doraz skrutkovač neprejde. Jednoducho tam zostane zakliesnený, nemá sa o čo oprieť a teda ním nevie zlodej okno vypáčiť. Samozrejme, celé to podporuje aj samotné kovanie. Má totiž už v štandarde 4 bezpečnostné uzávery na 4 rôznych miestach v blízkosti rohov. Čiže ani cez žiaden roh nevie zlodej okno vypáčiť. Používateľ si však môže voliteľne dopriať až 8 takýchto bezpečnostných uzáverov do každého okna, čím sa výrazne priblíži k vysokej bezpečnostnej norme známej ako RC2. No moderné okno nie je len o zabezpečení pred vlámaním. Chrániť by malo aj samotného používateľa. Nepochybne už totiž zarezonoval verejnosťou nejeden prípad krídla okna, ktoré vypadlo na jeho majiteľa. Naše okná sme poistili niekoľkými technológiami, ktoré prináša použité kovanie. Jeho súčasťou je aj patentovaný pakový tzv. Zdvíhač krídla. Pôsobí na vodorovnú časť okna a je účinný v každej polohe krídla. V neposlednom rade je to aj unikátny otočný a bezpečnostný komponent, ktorý pripomína hríbik. Je to komponent, ktorý slúži na lepšiu bezpečnosť a tiež pre ľahší chod kovania. So správnym fungovaním okna je pritom spojená aj pevnosť samotného rámu. Nejeden z používateľov bežných plastových okien sa totiž stretol s tým, že vplyvom slnečného žiarenia sa okno či plastové balkónové dvere roztiahli a nedali sa zavrieť. Zvyčajne to výrobcovia riešia pevnou oceľovou výstužou, no v slovenskom Rakistave dali prednosť aj inovatívnejším materiálom. Pri bežných oknách sa na doslnenie profilov používa špeciálne vyvinutý kompozitný materiál, ktorý je vystúžený sklenými vláknami. Kým oceľ prenáša aj teplo zo slnka, kompozit túto nežiadúcu vlastnosť odstránil. Navyše sa tým ušetrí až 23% emisí pri výrobe, čo je výrazný prínos pre ekológiu. Takéto okná sú pritom oproti tým s oceľovými prvkami až o 20% ľahšie. Na rovnakú bezpečnosť ako pri oknách dbá Rakistav aj pri plastových vchodových dverách s prekrytím krídla pomocou vlepenej výplne Entry. Vysokú pevnosť a odolnosť tak zabezpečuje nielen vystúženie rámov, ale aj samotné dizajnové výplne. O bezpečnosť sa stará zlepenie krídla s výplňou dverí, ako aj 5-bodový uzatvárací mechanizmus s automatickou prevodovkou. Štandardom sú 3D nastaviteľné pánty. Výhodou je aj to, že dvere majú 3 tesniace roviny prahu, ktoré zabezpečia dokonalejšie utesnenie spodného detailu dverí. Raslavickí odborníci však dávajú život aj inteligentným vchodovým dverám. Spojením modernej elektromechaniky s prístupovým systémom Genius si môže používateľ zvýšiť pohodlie ich otvárania. K dispozícii je pritom snímač otlačkov prstov, prípadne číselná klávesnica alebo dotykový čip. A v Rakistave sa myslelo aj na bezbariérovosť. Zdvižno-posunné bezbariérové dvere sú postavené na platforme krídel s rozmerom 85 mm v celkovej stavebnej hĺbke 197 mm. Vďaka týmto parametrom máme nielen vysokú pevnosť, ale aj energetickú efektívnosť. A navyše je možné rám dverí, ako aj prach zatepliť, a to vstreknutím polyuretánovej peny.
Podčiarknuté ščítané, šikovní Slováci z východného Slovenska už od roku 2002 dokazujú, že plastové okná môžu výrazne konkurovať oknám z iných materiálov. Navyše si pritom držia tú najvyššiu bezpečnosť a v neposlednom rade aj energetické parametre, vďaka ktorým sa výrazne zefektívni nielen novostavba, ale aj starší dom pri rekonštrukcii.